Ahoj, kto si, predstav sa. Ahoj, volám sa Denis Hruška a som z okolia Sabinova a súťažím v kategórii Men Physique. Dnes som súťažil medzi juniormi do 175 cm. A čo sa stalo? Ako si dopadol? Tak skončil som na prvom mieste, takže mám zlatú medailu. Nemáš ju síce na krku, už si ju odložil a my ti gratulujeme. Kto je tvojim trénerom? Mojim trénerom je Daniel Gľaba a súťažím pod klubom KŠK Stará Ľubovňa. Plány na túto sezónu? Ideš ešte Dubnicu? Nie, dnešným dňom pre mňa sezóna skončila a začínam prípravu na jesennú časť. Máš pláne ostať celý čas fyzik, alebo by si chcel skúsiť neskôr aj kulturistiku? Zatiaľ mám plány ostať fyzikom a o kulturistike ešte veľmi nerozmýšľam. A prečo si sa vlastne rozhodol ísť do fyzik a nie do kulturistiky? Tak lebo viac sa mi páči tá kategória. Neviem, tie pozy kulturistu mi pripadajú také trošku neprirodzené, neviem. Trošku. Musím povedať, že ani pozy fyzik nie sú veľmi prirodzené. A to asi nie všetky, no ale tak viac sa mi páči táto kategória. Tak som si ju vybral to vlastne. Kto je tvojim vzorom najväčším? Mojím vzorom najväčším je Ryan Terry. A dúfam, že raz budem taký dobrý ako on. Na Slovensku máš nejaký vzor? Na Slovensku? Tak samozrejme môj tréner, Daniel Gľava. Mojím vzorom je napríklad fitnesska Olivia Pohanková. Prečo je Olivia tvojím vzorom? Páči sa mi celkovo jej prezentácia a vystupovanie a to, aká je. To je krásne, že si našiel vzor aj u žien, to sa mi veľmi páči. Čiže ty si vraval, že pôjdeš na jeseň, aký je tvoj najväčší cieľ? Čo by si chcel teda dosiahnuť v tomto športe? Tak môjim snom je stať sa profesionálom, ale som pomerne ešte mladý, takže budúcnosť mám pred sebou, uvidíme, čo vlastne bude. Videl si dnes Denisa Wolfa? Áno, videl som. A čo na ňo povieš? Tak také niečo som ešte nevidel v podstate a fakt to už vidno, že on je o niekoľko levelov vyššie ako my a vidno, že na sebe tvrdo maká a obetuje tomu celý svoj život. Fakt veľký rešpekt. OK, budeme ti držať palce, celý tým Islabs v budúcnosti. Ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor, ahoj. Ďakujem, majte sa.